Manželstvo je nádejou pre cirkev, manželstvo ešte stále cestou človeka a cirkvi. A teraz by sme prešli do druhej témy, otázka kňazstva. Kňazstvo, dar otcovstva pre rodiny, akú nádej dáva a dostáva z rodiny. Včera sme slávili nedeľu Dobrého pastiera. Nedeľu modlitby za kňazské povolania. Ale vnímame, vy, ktorí ste tu v seminároch, vnímame, že aj k nám na Slovensko prišla kríza povolaní. A nie tak nedávno. Z očí v oči trendu poklesu povolaní. A keď sa medzi ľuďmi šíri nedôvera ku kňazom vďaka škandálom, niekto sa môže opýtať, na čo sú nám vlastne kňazi? Potrebuje rodina kňaza? Kňaz, kto si? Akú nádej môže kňaz dať rodine? Akú nádej môže dať rodina kňazovi? Nádej manželstva a nádej kňazstva neexistuje jedna bez druhej. Ak sa stratí žiar kresťanskej rodiny, stráca sa aj zmysel kňazstva. Na druhej strane, ak stratíme srdce dobrého pastiera, stratíme v rodine schopnosť milovať tou láskou, po ktorej túžime a ktorú nám chce dať Boh. Kňazstvo, dar otcovstva pre rodiny, ako nádej kňaz dáva a dostáva z rodiny. Padre José, parola per lei. Ho parlato prima. Najprv som predtým hovoril o nádeji pre rodinu. A teraz by som chcel hovoriť predovšetkým kňazom, ako ich nádej súvisí s rodinou. A o tomto spoločenstve, o ktorom hovoril predtým aj arcibiskup, o tomto vzťahu medzi rodinami a kňazmi. Zobral som si príbeh Tobiáša a Sáry a pozreli sme sa už, ako obidve modlitby boli vypočuté naraz spoločne. Archaniel Rafael prináša modlitbu malej rodiny a zároveň prináša aj modlitbu cirkvi Izraela, v ktorom môžeme vidieť cirkev. A len spoločne sa dajú pochopiť. Boh môže odpovedať len spoločne. A modlili sa na rôznych bodoch zeme, veľmi vzdialení od seba. Nevedeli o sebe, že sa modlia. Ale boli zjednotení, pretože len spoločne sa dá odpovedať. Tobi mohol mať nádej, len ak rodina sa stane znovu zdrojom života, ako to bolo pri stvorení. A rodina môže mať nádej len, ak je rodinou rodín, ak je väčším prostredím. Tobi, ktorý môže byť akoby obrazom kňaza, musí sa modliť spolu s rodinami a rodiny sa musia modliť spolu s kňazmi. Sára a Tobiáš modlia sa spolu aj s otcom Tobím, jedným srdcom, pretože je to tá istá nádej. Ale v knihe Tobiáš je aj ďalšia postava, ktorá môže predstavovať kňaza. Je to Archaniel Rafael, ktorý prináša modlitbu ľudí k Bohu, prednášajú k Bohu. Kniha Tobiáš hovorí, keď Archaniel Rafael nakoniec kapitoly 12 hovorí, keď si sa modlil ty a Sára, ja som prednášal spomienku vašej modlitby pred Pánovu slávu. Je to kňaz, teda Archaniel Rafael, ktorý je anielom a prináša túto modlitbu, keď aj Tobi pochovával mŕtvych a keď telo Sáry sa nemohlo spojiť so svojím manželom. Je to aniel, ktorý sa stará aj o telo. Teda archaniel, ktorý sa stará o Tobiho telo, o tajomstvo tela, ktoré sa nachádza v tele. A teda toto je aj pokora anielov, ktorí slúžia tajomstvu, ktoré je v tele. A teda v liturgii slúžia Kristovmu telu. A kňaz je aniel
Dá sa použiť tento obraz archaniela Rafaela ako kňaza? Existuje jeden starý film od Wendersa, nemecký režisér, ktorý sa volá Nebo nad Berlínom. Začína sa s mestom Berlín a sú tam anjeli. A tento film je čierno-biely a títo anjeli majú poslanie hovoriť s ľuďmi, aby boli dobrí, vidieť metro, všetci nastupujú do metra a anjeli hovoria ľuďom niečo, títo ľudia počúvajú, aby ich presvedčili odolať pokušeniu a vidieť jedného anjela, ktorý pomáha ľuďom, ale on chce tiež nadobudnúť, chce získať telo, chce sa dotýkať, chce vidieť, chce ochutnávať a cíti nostalgiu po tele a teda prosí, aby mohol mať toto telo, aby sa stal telom. A v istej chvíli v tomto filme teda prichádza na zem tento anjel a film začína byť farebný. A zamiluje sa do jedného dievčaťa. Je to film, rozpráva takýto príbeh. Je to anjel, ktorý sa chce dotknúť tela. A kňaz je ako tento anjel, pretože tento film môže hovoriť aj o dráme anielského života, ako keby kňaz radil ľuďom, hovorí im do ucha, dáva im život, ale nemá city, nemá telo, nie je bytosťou telesnou. My sme ako títo anjeli nad Berlínom, ktorí pomáhame a v nás je tiež tá túžba dotýkať sa. Myslím, že je potrebné pochopiť, že práve tajomstvo kňaza sa dotýka tela, pretože my žijeme eucharistický život, ktorý je Kristovým telom. A v tomto môžeme použiť obraz archaniela Rafaela, ale v Novom zákone anjel znamená posol. Ten, ktorý ohlasuje, ten, ktorý prináša posolstvo. A cirkevní otcovia nazývali Krista tiež anjelom, pretože bol poslom. Ale Kristus je Boží syn, ktorý sa stal človekom, zobral si telo. A teda Rafael, ktorý sprevádza rodinu, a potom kňaz, ktorý je Kristovým obrazom, ktorý sa stal telom. A teda my sme ako anjeli, ale máme telo, pretože sme boli premenení, dotklo sa nás telo posla Krista, ktorý nám priniesol zvesť. A teda používame obraz Rafaela, ale nezabúdajme, že nie sme anjeli, kňazi nie sú anjeli. Možno v prvej časti by som chcel povedať niečo o kríze nádeje pre kňazov, pretože sme ako... Aká je naša úloha? Ako môžeme sa dotýkať tela človeka? Ako môžeme radiť tým, ktorí žijú povolanie v tele, snubnej lásky, plodnosti, ktorí majú čo dočinenia s deťmi, s prácou tohto sveta? Ako kňaz môže byť? Dotýkať sa tela, ale prinášať zároveň Božie posolstvo. Myslím, že to je ťažké. Myslím, že kríza kňaza po druhom Vatikánskom koncile je, pretože sa chcel stať telom. Chcel sa dotýkať tela, ale strácal spojenie s Bohom. Ako môžeme dosiahnuť, dôjsť k rodinám s posolstvom, ktoré prichádza z hora. Teda prvý bod je trošku kríza, dnešná kríza, ktorá nevidí nádej pre kňaza. Myslím, že je to aj kríza viery, nádeje a lásky. Najprv som hovoril, že rodina je na ceste, je tam láska. Rodina je pre lásku. Je potrebné, aby v láske bola pravda o láske, teda viera. A potom otázkou bola nádej. Akú nádej máme pre túto lásku vo svete, ktorý je púšťou? Ako môže rozkvitnúť táto púšť? A akú pravdu prináša pre budúcnosť? Aká pravda nás neuzatvára do nášho malého sveta, ale otvára nás pre spoločnosť. Teda otázka je láska s vierou a láska s vierou a nádejou. Myslím, že dnešný kňaz prežíva tiež túto krízu lásky, nádeje a viery. Najprv lásky.
Myslím, že to súvisí s krízou, ktorú sme prežili a je veľmi prítomná aj v slovách, v tlači, dnešných správach. A to je kríza sexuálneho zneužívania. Nechcem teraz hovoriť o sexuálnom zneužívaní, ale chcem hovoriť o takom vedľajšom účinku. Možno, že vedľajšej škode, ktorú spôsobuje. Veľa počúvame o kňazoch, ktorí zneužívali niekoho a teda je tu nebezpečenstvo, poviem si, nemôžem o tejto téme rozprávať. A teda cirkev musí mlčať, pretože keďže sa stali tieto zneužitia, nemôžeme rozprávať viac o sexualite a musíme sa aj vzdialiť zo sveta citov, pretože je to nebezpečné. Od detí, od rodín, od miesta, kde prežívame citovosť. Toto je nebezpečenstvo, teda kríza zneužívania sa musí riešiť a teda musíme požiadať o odpustenie, všetko ako sa robí, ale teraz ma zaujíma tá vedľajšia škoda, tá vedľajšia rana. Povieš kňazovi, nesmieš o tom hovoriť, pretože nemáš autoritu. A teda je to, ako by sme zalepili ústa cirkvi, aby nehovorila, a kňazom, aby nehovorili. Ako môžeme uzdraviť, znovu pozdvihnúť túto schopnosť hovoriť vo svete citov? Pretože dnes je problém, že človek oddelil sexualitu od Boha, oddelil citovosť od Boha, sekularizoval svet rodiny a je potrebné, aby cirkev hovorila. Je to urgentné. Potrebujeme slovo. Potrebujeme svetlo. A táto kríza je ako povedať, nemôžete hovoriť. Pretože nemáme, a vzniká to tým, že nemáme svetlo v tejto oblasti. Teda toto je prvá kríza, potom kríza viery. To má tiež vedľajší účinok, vedľajšiu škodu, pretože potom kvôli týmto zneužívaniam vzniká klerikalizmus, teda moc kňazov. A teda musíme zanechať túto moc. Áno, vždy sú osoby klerikálne, ktoré využívajú túto moc. Ale my niekedy si mýlime tento pojem a vzdávame sa akoby otcovstva, pretože kňaz je otcom. A keď nám hovoria, ty si klerikalistický, ty nesmieš mať takúto autoritu, používať moc. To je vedľajší účinok, ale klerikalizmus predsa nie je otcovstvo. My sa nemôžeme vzdať otcovstva, pretože my sme otcovia vo viere. A otec vo viere je ten, ktorý miluje svoje deti, ktorý ich rešpektuje. Nie je to moc alebo autorita. Viete, moc je sila, ale autorita je to, čo dáva rásť. Pochádza zo slova augere, teda pomáha rásť. Má čo dočinenia s vierou, pretože sme otcovia. Zastupujeme Krista, to je viera. My sme v Kristovej osobe. Ako znovu nadobudnúť túto vieru? Teda najprv lásku, teraz vieru. Ako znovu nadobudnúť túto autoritu, ktorá pomôže rodinám rásť? Ale potom je tu aj kríza nádeje. Aj tu ohľadom tejto krízy, v súvislosti s touto krízou môžeme si pomyslieť na krízu celibátu, na rímsku cirkev, ktorá akoby bola tendencia eliminovať celibát. Grékokatolíci u biskupov majú tiež celibát, teda chce sa úplne akoby zničiť, zrušiť celibát. Čo to znamená? Znamená to zobrať nádej, pretože celibát je znakom, že nemôžeme ísť sami. Teda my nechceme fungovať našimi silami, pretože otcovstvo je otcovstvo, ktoré pochádza od Otca. A teda teraz je tu otázka toho, že tá kríza zneužívania vedie k celibátu, zrušeniu celibátu. Ale celibát je tu prítomný, pretože je to otcovstvo smerom k nebu. A tieto sexuálne sily sa spájajú, aby slúžili Bohu. Tu je prítomná budúcnosť človeka. A toto je nádej. Celibát je znakom nádeje.
A nie je to naša súkromná voľba, je to v cirkvi, kde sa žije. A chcú ho zrušiť, chcú ako keby urobiť súkromnou túto nádej. Malo by to byť otázka osobná, teda ako chceš, rozhodni sa. A toto sa mi zdá, že je kríza. Ako môžeme vrátiť nádej? Teda kríza lásky, pretože nemôžeme povedať niečo o tele, o citoch, o láske. Kríza viery, pretože sa vzdávame svojho otcovstva. Aj biskupy hovoria, nechcem pokračovať byť otcom, pretože je to nebezpečné, musím to opustiť, musím opustiť svoje otcovstvo. A kríza nádeje, pretože čo plodíme ako kňazi? Táto kríza, myslím, že súvisí aj s Eucharistiou. Teda ako odpoveď na tieto otázky by som sa chcel znovu vrátiť k príbehu Sáry a Tobiáša a vidieť, ako Rafael pomohol týmto dvom. Tu myslím, že máme 3 dary, ktoré pomáhajú. Rafael pomohol skrze 3 dary, ktoré nám pomáhajú pochopiť, ako znovu nadobudnúť lásku, vieru a nádej. Pamätáte si, ako Rafael, prvý dar, bola ryba. Kráčal s Tobiášom, vstúpili do rieky a ulovili rybu. Rafael hovorí, zober tú rybu, a teda Tobiáš ju uloví a zobral si ju so sebou a potom táto ryba bude vlastne spásou pre nich. Teda hovorí, zober túto rybu. V exegezách v stredoveku niekto hovoril, kto je táto ryba? A hovorí, veľká ryba je Ježiš. Je to Kristus. Toto vieme, pretože znak ryby pre prvých kresťanov bolo Ježišové meno, Boží syn, Ježiš Kristus, syn spasiteľa, ichthys, ryba. A teda táto ryba predstavovala Krista. A jedna stará modlitba hovorí, že čistá panna, ktorou je Mária, zobrala túto veľkú rybu a dala nám ju jesť. Dala nám jesť túto veľkú rybu, teda Mária a cirkev, ktorí vezmú túto rybu, veľkú rybu, ktorou je Kristus a dávajú nám ju jesť. Teda ryba je Kristus, ale aj Kristus je aj Eucharistia. Je to znakom Eucharistie. Rafael, Tobiáš vezme túto rybu. Povedal by som, že kňaz a rodina spolu berú túto rybu. Vezmú túto eucharistickú rybu. A tu ideme do centra kňazského povolania, ktorým je Eucharistia. My sme kňazi skrze Eucharistiu. Odtiaľ sa rodí kňazský život. Je to ako reprezentovať Krista, ktorý v Eucharistii dáva nový život cirkvi. Je tam otcovstvo, pretože on je otcom. Pri poslednej večeri povedal, toto je moje telo pre vás, aby sa vybudoval nový chrám pre vás. Toto kňaz hovorí tiež, toto otcovstvo. A ryba predstavuje teda Eucharistiu a teda moje telo pre vás. A teda kňaz hovorí o tele. My nehovoríme nie telu, pretože slova, ktoré každý deň opakujeme, toto je moje telo pre vás, sú to Ježišove slova. Svätý Tomáš hovorí, že kňaz pri omši, keď hovorí, Ježiš zobral chlieb a povedal, toto je jeho telo pre vás. Ako Ježiš zobral chlieb a povedal, že toto je jeho telo pre vás. Nie, toto nehovorí. Zastaví sa a hovorí, Ježiš zobral chlieb a hovorí, a teraz hovorí v prvej osobe, toto je moje telo pre vás. Teda aj telo kňaza sa identifikuje s eucharistickým Ježišom, s jeho telom. Teda hovoríme o tele pre vás. Dnes v dnešnej kultúre máme telo pre seba. Napríklad v potratovom hnutí sa hovorí my body, my choice. Moje telo, moja voľba. Moje telo je moja voľba. A toto je dnešné heslo pre telo. Moje telo je moje rozhodnutie, moja sloboda.
to, čo ja chcem. Ale v Eucharistii je obsiahnutá úplne iná logika. Telo nie je to, čo ja chcem. To je telo pre vás. Pre vás, ale vďaka Otcovi za to, že mi dal telo. Teda, najprv, čo musíte vidieť, Ježiš, Eucharistia, vďaka, Otče, za to, že si mi dal toto telo, pripravil si mi telo. Ježiš to hovorí v liste Židom. Ďakujem ti, Otče, že si mi dal telo a toto telo je teraz pre vás. A tu myslím, že prvé slovo kňaza a rodiny, my máme rodinu. Toto je spoločné slovo. My, rodiny a kňazi, žijeme takto. Toto je moje telo pre vás. Hovorí sa o tomto spoločnom tele, pretože v manželstve sa tiež hovorí telo pre teba. Telo manžela pre manželku a telo manželky pre manžela. A spolu hovoria deťom naše telo pre deti. A keď Ježiš povedal, toto je moje telo, povedal, toto je moja rodina. Telo v Biblii znamená rodina. Keď napríklad Jozefovi bratia ho chcú zabiť a jeden z nich hovorí, nezabíjajme ho, pretože je to naše telo. Pretože keďže sme súrodenci, sme z tej istej rodiny. Keď Ježiš povedal, toto je moje telo, hovorí, toto je moja rodina. Vstúpte do mojej rodiny, táto Eucharistia. A teda kňaz, keď hovorí tieto slová, chápe, že on je povolaný k jazyku tela. A je to jazyk otcovstva Ježiša pre ľudí. Keď Ježiš sa stal telom, prirovnával ho, dá sa to prirovnať k veľkému spisovateľovi, ktorý sa naučí jazyk svojho ľudu. Napríklad v taliančine to bol Dante. Dante sa naučil jazyk svojich rodičov, svojich predkov, ale potom hovoril tým jazykom oveľa lepšie a urobil veľké dielo a premenil ten jazyk. A potom tí Taliani, ktorí žili po Dantem, dokážu hovoriť krajšou taliančinou, pretože Dante premenil taliansky jazyk. A teraz Ježiš robí to isté, vstupuje do nášho tela, učí sa jazyk tela, jazyk mužského tela, učí sa jazyk dieťaťa, ktorý sa učí, že jeho telo pochádza od rodičov, učí sa milovať, učí sa trpieť, učí sa pracovať. Dnes máme Sviatok svätého Jozefa Robotníka a robí ho oveľa krajším ako Dante taliančinu. Ježiš zobral jazyk tela a hovoril ním oveľa väčšou krásou. Ježiš nám dáva Eucharistiu a my môžeme hovoriť telom, ako on hovoril telom. Kňaz je ten, ktorý učí túto novinku Ježišovho jazyka tela ľudí. Teda toto je veľká novinka. Kňaz učí, že ja nie som jednotlivec, ja som osoba, ktorá žije v rodine. Aká je moja identita kňaza? Kto som? Táto otázka po druhom Vatikánskom koncile veľmi silno zaznela. Kto je kňaz? Hovorilo sa, kňaz má funkciu kázať, má poslanie, ale kto je tento kňaz? Bol veľký problém to vyjadriť. Eucharistia nás učí, ja som syn, pretože vzdávam vďaky Otcovi za moje telo každý deň v Eucharistii. Ďakujem ti, Otče. Ja som syn ako Ježiš a Ježiš takto ďakoval Bohu. Ja som tiež ženích, pretože Ježiš povedal moje telo pre vás. A ženích je ten, ktorý pre nás, my sme ženichom cirkvi. A to znamená, že my, kňazi, sme odborníci na vzťahy. Schopní vidieť v každom človeku osobu. Nevidí počet, ale vidí osoby. Myslím, že pre nás, kňazov, my by sme mali byť odborníci vidieť ľudí vždy vo vzťahoch. My nevidíme, nemáme nikdy pozerať na človeka ako na jednotlivca, máme vidieť syna. Keď pastoračne pomáhame niekomu, vidíme manžela, manželku, vidíme dieťa, otca, vidíme starého otca. A vkladáme evanjelium do týchto vzťahov. Toto je ženich, pretože vidíme, že vzťahy z nás robia osoby, dávajú nám život, dávajú nám identitu. A teda kňaz
je ženích, pretože je odborník na vzťahy. A to aj v Eucharistii, moje telo pre vás. A potom predovšetkým kňaz je otcom. A viete, že sviatosť kňazstva nám zanecháva akúsi pečať. Preto sme stále kňazmi. Čo je táto pečať? Myslím, že ako keď sa muž stane otcom. Keď muž má dieťa, nie si už len synom, ale ty si sa stal otcom. Zmenil si svoje bytie. A už navždy budeš otcom. Tvoj život sa úplne zmenil. Pretože teraz tento syn je osoba vo svete a tak ty musíš dávať život. Predtým to nebolo tak. Predtým, ako si sa stal otcom, tvoj život bol tvoj. Ale teraz, keď máš syna, ty si povinný dávať aj svoj telesný život pre toto dieťa, aj pracovať pre toto dieťa. Pretože budúcnosť tohto dieťaťa je dôležitejšia ako ty. Teda zmenil sa mu život tomuto otcovi. A teraz kňaz to isté. Kňaz sa stáva otcom. To je jeho pečať. To je Kristovo otcovstvo. Stávam sa otcom v Kristovi. A zverujú mi deti. A ja som teda povolaný ich živiť. A toto otcovstvo nie je len duchovné. Myslím, že aj toto je dôležité. Hovoríme o duchovnom otcovstve. Je to pravda, pretože dávame život v duchu, ale je aj telesná, pretože pracujeme pre Eucharistiu. My ako kňazi dávame Kristov chlieb, aby sa stal chlebom vzkriesenia. Pracujeme nielen pre spásu duši, ale aj pre spásu tiel. A preto tento kňaz sa dáva do služby lásky manželom, ktorí majú aj telesnú lásku, potom tiež do služby výchovy. Teda naše povolanie súvisí s telom, pretože sa dotýkame Eucharistie. Teda toto nám pomáha pochopiť, kto sme. Že nie sme len niekto, kto robí veci. Ale máme identitu, ktorá je vzťahová. A teda potrebujeme rodinu. Kňaz potrebuje rodinu. Sme synmi, ktorí sú povolaní byť ženíchmi, aby sa stali otcami. A toto je naša identita. Ak ju žijeme takto, naše kňazstvo, potrebujeme vás, rodiny, aby sme pochopili, čo je to syn, čo je to otec, čo je to ženích a ako sa to dá žiť v Kristovi. Ale povedal som, toto je kríza lásky. Môžeme si takto pomôcť Eucharistiou. Potom máme krízu viery. Ako znovu nadobudnúť, ako znovu žiť toto otcovstvo. Kňaz ako otec. Je tu tento problém klerikalizmu. Aký je druhý dar, ktorý Rafael dáva Tobiášovi a Sáre? Dar chrániť manželstvo. A hovorí Tobiášovi, zober túto rybu, zober vnútornosti tejto rybe a spál ich predtým, ako si lahneš so svojou manželkou. A tak vzniká toto kadidlo, ktoré vyženie démona a požehná tvoju lásku. Myslím, že tu je prítomné otcovstvo s rodinami. Nie je to len naša identita. My sme telo pre vás, ale našim poslaním je aj naše poslanie prechádza cez rodiny. A tento Rafael, ktorý požehnáva lásku manželov, keď je slávnostná omša, kňaz používa kadidlo pri oltári. Predtým, ako sa prinesú dary na oltár, tak kňaz použije kladidlo a potom incenzuje aj seba a potom aj ľudí. A incenzuje ich 3-krát, pretože je to symbol Krista. A my myslím, že keď incenzujeme chlieb a víno ako plod zeme a práce ľudských rúk, incenzujeme aj telo manželov. Telo, ktoré sa obetuje, aby bolo zahrnuté do tejto Eucharistie. Teda incenzovať je naše poslanie, prechádza skrze úctu a pomoc, aby tejto obety manžela a manželky. Je to pekný obraz toho, ako pomáhame, hovorí svätý Augustín, to, čo cirkev ponúka, prináša na oltári, obetuje telo a krv Krista, tým obetuje samú seba. Keď obetuje chlieb a víno, ktorí sú telo a krv Krista, obetuje samú seba.
pretože ona je Kristovým telom. A teda, keď obetujeme telo, jediné telo dvoch manželov, telo rodiny, obetujeme ho v Eucharistii. A toto hovoril aj svätý Jan Pavol II. Naučil som sa milovať ľudskú lásku. Keď som bol mladý kňaz, naučil som sa milovať ľudskú lásku. A toto bolo pre ňoho svetlo v jeho službe. Sme kňazi v rodinách, kňazi pre rodiny. To je povolanie. Vidíte, že toto nie je klerikalizmus. Klerikalizmus je, keď si niekto myslí, že ten druhý nemôže, raz nemôže dozrievať, keď mu povie, ty nemáš veľkú hodnotu a teda ja ti musím pomôcť, ja musím urobiť niečo pre teba. Toto je klerikalizmus. Ale keď kňaz vidí rodinu ako niečo krásne, niečo veľké, ja ti nepomáham, pretože nie si schopný. Pomáham ti, pretože máš veľký dar. A tento dar môže prekvitať. A teda to je iný spôsob, ako sa pozeráme na rodiny. Nie klerikalizmus, ale otcovstvo a autorita. Vidím, že v tebe je niečo veľké a chcem, aby to bolo ešte väčšie. A teda začíname úžasom pred rodinnou láskou. Je taká veľká, že môžem pracovať, pretože aby priniesla ešte väčšie ovocie. A tak vidíte, vieme, že kňaz nie je vysluhovateľom sviatosti manželstva. Vysluhovatelia sú aspoň v rímskej tradícii pretože máme tu aj grékokatolíkov, ale tam je to trochu inak, ale aj tam vysluhovatelia sú manželia, ženich a nevesta. On je svedkom toho ich áno, ktoré si dávajú, tento súhlas, ktorý má krásu obsiahnutú v sebe. A keďže oni sú pokrstení, toto áno vytvára manželstvo. To je krása aj východnej tradície. Aj keď u nás v našom rite nie je kňaz vysluhovateľom tejto sviatosti, má špeciálnu úlohu pri tejto sviatosti, nie len svedkom, pretože on pripomína manželom, že vaša láska súvisí s Eucharistiou. To je dôležité, aby tam bol prítomný kňaz v tejto latinskej tradícii. Od Tridentského koncilu sa to tak praktizuje. Je tam syntónia, kňaz nie je len svedok ako ostatní, ale on pripomína manželom, vaše telo súvisí s Eucharistiou. A tak je táto láska väčšia. Hovoríme im, vy plodíte pre Boha a prinášate vaše dieťa ku krstu. Toto je vaše poslanie. Vy máte milosť priviesť dieťa ku krstu, aby ste ho vychovávali pre Boha. Hovoríme pri sviatosti zmierenia manželom, vy máte milosť odpúšťať, pretože vy si odpúšťate v rodine. Rodinám hovoríme, máte milosť pohlavnej rozdielnosti, pretože toto predstavuje Krista a cirkev. Nie je to len niečo, čo bolo ľudsky stvorené, ale je to aj realita, ktorá predstavuje Božie tajomstvo. Biblia hovorí jazykom pohlavnej rozdielnosti od začiatku. Na začiatku Boh stvoril muža a ženu. A nakoniec nevesta hovorí, príď, Pane Ježišu. Teda vidíme, že tu je aj slovo, ktoré kňaz má pre rodinu. A teda nakoniec by som chcel povedať niečo o slove nádeji. Kňaz vyjadruje nádej ako tretí dar Archaniela Rafaela pre Tobiáša, ktorý mu dal dar vrátiť svetlo očiam Tobimu. Pamätáte si, ako z tej ryby urobil masť pre oči Tobiho, otca, a on znovu videl. Videl aj budúcnosť.
pretože potom, ako nadobudol znovu zrak, prorokoval, teda nie je to len telesný zrak, ale je to vízia budúcej nádeje, hovorí. Chrám bude zničený, ale Boh obnoví tento chrám, ktorý nebude ako tento starý chrám. Toto je proroctvo. Aký je tento chrám? Je to telo. Je to telo, ktoré bude mať, ktoré si vezme Ježiš. Ježiš vzkriesený. Teda toto telo, ktoré v rodine trpí, aj hreší, ktoré musí pracovať, ktoré musí príjmať odpustenie, je povolané k Eucharistii, ktoré je eucharistickým telom. A my sme svedkami tejto nádeje. Máme tento prorocký pohľad. A teda pozývame rodinu, aby vyšla sama zo seba. Rodina nemôže byť uzatvorená v malom kruhu. Má poslanie v cirkvi. Aj rodičia sú pastiermi svojich detí. Vy máte poslanie, ako to učí cirkev. Kňaz je ten, ktorý pobáda, je to našim poslaním, pobádať, povzbudzovať rodiny, aby budovali rodinu rodín, aby dali svoje dary do služby cirkvi a spoločnosti, pretože dnes máme nebezpečenstvo súkromnej, privatizovanej rodiny, ktorá je len malým bytíkom. A rodina je naopak povolaná k väčším veciam. A aby urobila túto rodinu veľkou. Kňaz má povzbudzovať, aby sa rodina stala rodinou rodín. A teda aj dar celibátu znamená toto. Vaša láska je povolaná byť domácou cirkvou, aby ste ju mohli žiť ako chrám, aby sa rodina mohla stať chrámom, pretože vo vašom vzťahu Boh hovorí, Boh je prítomný. Tu aj rodiny môžu pomôcť kňazovi vo svojom poslaní. Rodina je subjektom poslania. Má špecifické poslanie pri budovaní cirkvi, ale len rodina ho môže realizovať. A teda je potrebné byť aj pokorný, aby sme pochopili, že pri pomoci rodinám problémom nie je rodina. Rodina je zdrojom pre cirkev. A teda takto môže byť naša služba oveľa mocnejšia. My sme povolaní, aby sme ako kňazi budovali, ako Tobi videl nové mesto, obnovené mesto, ktoré buduje Boh. My ako kňazi sme povolaní budovať prostredie, kde rodina môže prekvitať. Dnes vidíme tú púšť, veľkú púšť, pretože je to púšť bez vzťahov. A my máme malú rastlinku povolania. Nemôžeme ju zasadiť do púšte, pretože ak túto rastlinku zasadíme do púšte, hneď umrie. Ako to robiť? Máte túto rastlinku a ako to urobiť s touto rastlinkou, pretože všade je púšť. Je potrebné priniesť úrodnú zem a vytvoriť malé miesta s touto úrodnou zemou. Nestačí len rastlina, nestačí sa pozrieť na každú rodinu osobitne. Je potrebné pracovať so vzťahmi. Toto je tá zem. Keď sa rodiny stretávajú, keď sa stretávajú s kňazmi, keď je nejaké miesto, vytvárať toto miesto, túto oázu v púšti a tam sa môže zasadiť rastlinka. Teraz môžeme zasadiť rastlinku, ktorá rozkvitne, bude rásť. Je potrebné vytvárať tieto prostredia. Benedikt XVI hovorí, kreatívne malé skupinky, aby naša diecéza bola kreatívnou menšinou, kde vchádzame, vojdeme a povieme, tu sa dá byť kresťanom, tu je to možné. Tu je jednoduché byť kresťanom. Básnik Peggy hovoril, keď vstúpil do chrámu Madony, Panny Márie, hovorí, tento chrám je krásny, je to akoby pokušením byť dobrým. A teda je tu pokušenie byť dobrou osobou, pretože Mária nás pozýva. Toto je naša úloha v tejto spoločnosti púšte, pretože nie sú tu miesta, kde sa dá bývať. A potom kráčať, vytvárať cestu. To, čo vidí
To by je budúcnosť, ktorá sa postupne uskutočňuje. Teda začať cestu. Eucharistia nie je len prítomnosť, ale je to aj obeta. Je to aj skutok, činnosť. A na tejto obete sa môžu zúčastniť všetci. Pretože Eucharistia je plodom aj pre tých, čo sú vzdialení. Nie všetci môžu prijať. Príjmanie je len pre tých, ktorí sú schopní prijať aj Ježišové slovo. Ale všetci môžu kráčať. Aj Eucharistia sa obetuje pre všetkých, za všetkých, aj za tých hriešnikov, ktorí sú von. Môžeme byť účastní, aj keď nie vždy môžeme príjmať. Teda Eucharistia je cesta znovu navrátenia, uzdravenia a my sme odborníci, aby sme našli tieto cesty sprevádzania. A je tiež svetlom. Musíme dávať svetlo. To je posledné slovo, ktoré som vám chcel povedať. Dnes je potrebné otvárať oči. My ako kňazi by sme mali prinášať celé slovo, ako hovorí svätý Pavol Efezanom. Boh povedal celú vôľu Boha. Nezamlčal žiadnu časť evanjelia. Niektoré časti evanjelia nie sú veľmi pohodlné. Ľudia ich nechcú počúvať. Dnes je ťažké hovoriť o nerozlučiteľnosti manželstva, o čistoty lásky. Je ťažké hovoriť o otvorenosti životu. To sú tvrdé slova. A my potrebujeme toto svetlo. Nie vždy môžeme viesť dialog so všetkými. Pretože niekedy jazyk nie je ten istý. Keď máme jazyk taliansky, slovenský, dá sa urobiť preklad, ale máme jazyk, v ktorom nie je schopné povedať áno alebo nie, tak ten jazyk sa nedá preložiť. Nemôžeme viesť dialog so všetkými. Niekedy je potrebné byť trpezlivý. Pretože napríklad v marnotratnom synovi otec ho nechal odísť. Nebežal za ním, nepresviečal ho, prosím ťa, zostaň, môžeš tu žiť s nejakou ženou, veď nevadí, len tu zostaň. Nie, on ho nechal. Rešpektoval jeho odchod. Nemôžeme zmeniť svet niekedy, ale len v trpezlivosti ohlasovať evanjelium. Skončím. Myslím, že je potrebné vrátiť sa k telu. Moje telo pre vás. Tieto tri veci, ktoré spravil Rafael, sa dotýkajú troch zmyslov tela. Najprv chuť, pretože tam bola ryba, ktorá sa jedla. Potom vôňa, pretože vytvoril kadidlo. A potom zrak. Pre nás kňazov to znamená vrátiť sa k zmyslom, vrátiť sa k tajomstvu nášho tela, ktoré bolo premenené Kristom, vrátiť sa k chuti Eucharistie a zdieľať chuť príjmania aj medzi nami, kňazmi, v bratstve, nájsť chuť vzťahov, vôňa, pretože musíme budovať prostredia, musíme otvárať príbytky. Vôňa je to, čo sa šíri prostredím, robiť prostredie, príbytok, ktoré je dobré, kde je jednoduché aj možné žiť v rodine. A posledné, zrak. To, čo nám otvára pohľad k nebesiam, k večnosti, ale aj pohľad k celej spoločnosti, k celému nášmu poslaniu. A ktoré Kristus premieňa aj náš zrak, chuť, aj vôňu. A je takto možné vytvoriť zmluvu medzi kňazmi a rodinami. Ďakujeme pekne otcovi Josemu Granadosovi za tieto povzbudivé slova. Je nádej pre kňazstvo. Hovorí nám, k čomu je povolaný kňaz. Na krízu lásky odpovedá slovom pravdy. Na krízu viery svojim otcovstvom a nádej nám hovorí o celibate. V strede je Kristus, ktorý pozýva aj nás, kňazov, dať naše telo, pripojiť sa k tomu Kristovmu, dať telo za vás. Našim povolaním je chrániť manželov, naučiť sa milovať ich lásku, naučiť sa milovať ľudskú lásku, a to aj tým, že im budeme hovoriť pravdu. Pravdu o láske, ktorá nezamlčuje nič. Možno práve cnosť sily povedať pravdu, napriek tomu, že máme strach,
je cnosťou, ktorú tak veľmi potrebujeme dnes, nie rásť a prosiť si ju. A potrebujeme im pomôcť vytvárať prostredie, ako hovoril už vladyka Cyril a teraz to zopakoval otec Jose. Našou úlohou kňazov je tvoriť prostredie. Tvoriť s rodinami prostredie, kde ich vzťahy môžu kvitnúť, ako v tvorivej menšine.